do piči mám kľúče. Všetci jebede som ich zajebal, kámo. Ty kako dobre prší vonku. Že ja tupec som nezadrel toto okienko a teraz toto je celé mokré jak riť. Lebo pršalo. Nejako vyzerá koberček. Čo to je mokré jak hovado. Ľudia, vítajte v novom videu. A dnes urobíme také niečo, taký malý tuning na túto novú Fabiu jednotkovú. Tuto máme všetko, čo mi z Číny došlo. Dobre, sme v aute. Koberček je tunák zatiaľ. Toto by malo slúžiť na ťahanie, keby sa niekde zaseknete. Ale keďže to je také z Číny, tak to logicky vedieť nebudem. Čiže tým pádom sa to namontuje možno asi iba na nárazník ako na okrasu. Lebo však why not, vyzerá to v pohode. Potom ďalší to je takýto znak. Snaď bude dobré veľkosti, som to ešte nepozeral. Lebo niektorí, čo už asi viete, čo ste si všimli, keď pozeráte tento kanál, že nemám začervenú masku a začernil sa aj emblém, tak som kúpil takéto. Táto fixka, ja som videl, že sa normálne farbia proste pneumatiky, akože na nich tie slová, ako napríklad, čo ja viem, Hankook, čo mám ja pneumatiky, tak si vyfarbím to Hankook, čiže najprv vnútrajšie úpravy, keďže vonku to vyzerá ako hurikán. Kam ja sa bojím, že to urobia tam pleseň, čo sa asi urobí, lebo až sa tu je pleseň, brácho. Proste celý detailing budeme musieť urobiť, keď dojde X, víš ako? Pozdravujeme tú tvoju skurvenú Audinu, ale ne. Dobre, tak najprv by sme sa teraz mohli vrhnúť na toto. To bude také asi nudnejšie video, ale obklopí to vlastne, kámo? Obklopí. A vyzerá to ako 4 rite, ale je to tam. Máme hotovú Fabia package a objednal som si iba jedno, lebo predsa máme iba jeden držiak na ruky. Dobre, ďalej by som sa pustil na toto. To by malo ísť okolo týchto pásov. Uvidíme, jak to bude vyzerať. Poď sem pás. Dobre, čiže jak to funguje? Jak to tam okolo toho obklopím? Poviem, že nejako prevliesť cez toto kurvu. Musíme sa vám asi, keď sa mi to podarí nejakým spôsobom. Dobre ľudia, ono to je urobené tak, že to musíte to nejako prevliecť. Potom tu, keď sa pozriete, sú takéto, čo musíte odlepiť a to sa akože nalepí na ten pás. Tam to vyzerá zhruba ako takto, no. Dobre ľudia, výsledok vyzerá zhruba takto. To máme také oblepené. Podľa mňa to nevyzerá úplne najhoršie, len teraz toto všetko celé musím zopakovať na všetky 4 pásy. No ľudia, po pár minútach je to namontované všade. Jediné, čo ma sere, že je to trocha iný tieň červenej, ale podľa mňa to vyzerá v pohode. A dáva to tomu autu podľa mňa troška aj taký lepší look. Dobre, ďalšiu vec, čo by som teda išiel asi urobiť, je nalepiť tieto dve nálepky. Ale na to samozrejme potrebujeme aj handru. Najprv by som nalepil túto krásnu nálepku. Si dám semka. Čiže čo by som mal urobiť, že takto oklínuješ, hej, mokrou handrou a ešte to teda vysušíš. Dobre, poďme to tam teraz nalepiť, ne? OK. Dobre, nálepka podľa mňa môže byť. Teraz by som sa teda vrhol na toto. Tam je taký istý proces, kde to nalepíme, kámo. Semka? Som to semka nalepil niekde. Dobre, teda odlepím túto púchu. Ešte tunak je. Kámo, to nechceš zdoriť, akože. Dobre. A teraz sa musíme nejako takto dať. Nejde, dobre tam zalepené, ty kokot. No. Dobre, není to najhoršie, ale není to najlepšie. Tak, to máme nálepku Shieldbox Edition a Autistic Driver. Dobre, ešte by som si teda išiel skúsiť ten FM transmitter a ostatné veci uvidíte v druhom diele. Toto všetko ide sem, toto bude druhý diel. Čo nás zlakol Kristovie rany. Dobre,
Čo si jebe? OK. Som mu spárovalo. To bolo rýchle. Počkaj, 87,5. 87,5. Maja Mozarta! Aha. Mozart. Ľudia, mám na sebe čapičku, lebo som nachladnutý. Čiže ľudia, toto bude zatiaľ asi všetko z tohto dielu. Ďakujem za pozeranie. Druhý part, možno bude aj s kolegom. A to by malo byť banger. Budeme inštalovať ďalších pár vecí, čiže vidíme sa. Nech sa pekne. Kurva.